Som zvyknutý stavať domy pre iných, ale teraz 12 mesiacov budem stavať jeden dom pre seba. Nie z tehala betónu, ale zo zvyku, disciplíny a z rozhodnutia, že už nechcem mať brucho ako väčšine rozostávanú stavbu. Pri dome všetci chápu, že to trvá. Najprv základy, potom múry, strecha a detaily. Nikto sa nepýta po 2 týždňoch, prečo už nestojí hotový dom, ale pri tele máme pocit, že za 3 týždne diety musí prísť zázrak. Tak som si povedal dosť. Žiadne magické skratky, žiadne detox čaje. 12 mesiacov poctivej práce, strava v deficite, pohyb, spánok a hlava nastavená na maratón, nie na šprint. Každý jeden tréning je ako jedna tehla v múre. Sám o sebe nič moc, ale keď ich položíš stovky, zrazu stojíš v niečom, čo dáva zmysel. Pri dome, aj pri živote. Chcem byť chlap, ktorý sa dobre cíti o vlastnom tele, tak, ako sa moji klienti cítia dobre vo svojich domoch. Toto je prvé video z mojej 12-mesačnej stavby.